Kde ste sa vy dozvedeli o tom, že tu dnes večer bude na bicykli pár takýchto bláznov alebo nadšencov? Dostal som mail na internete. A vy? Ja na Facebooku. Prídete aj na budúce? Alebo to značne. Áno. A bolo to tu oznámené, že kedy to bude na budúce, alebo si to znova nájdete v maili alebo na Facebooku? Každých 14 dní v stredu o 7 hodine večer. Tešíme sa.